Bylo to výborné. Naozaj? No. Konečně to někdo ocenil. Chlapi, čo vedia variť, sú sexy. Môj ocko nie je sexy. Ale to sa iba tak hovorí, Janeška. Ja viem, nie som blbá. Vy máte frajerov? Nás nikto nechce. Nečudujem sa. Lili. No, ja si myslím, decka, co? Nejvyšší čas na kutě, šup. Už jsem řekl. No a my dospělí si tady hezky dáme kalíšek. A to máte domácu? Jasné. Dědovica, vychýrená pálenka. Jsi? Steno, půjdeš mi prečítať rozprávku? A nejsi už priveľká na rozprávky? Nie.